Takže vás vítam u nového videa. Teraz je to hra The Forge. Je jedna z asi najhranejších. Tak ideme na to. Cieľom tohto videa bude si asi vyrobiť novú lepšiu zbraň, lebo toto nie je zase taká dobrá zbraň. Má to strašne malý damage a ešte nové nohavice, keď tak. Tu máme akože dosť dobré veci, podľa mňa aspoň. A ideme si teraz začať skúsiť vyrobiť nejaké nohavice alebo nejakú lepšiu zbraň. Takže ideme tu. Dáme si... Asi tam dáme železo. Toto. Koper. Pohodinku. Tak. A teraz musím dať, nemôžem to zase pokazať ako minulé som sa ani raz netrafil. Yes. Nie. Nie, yes. Nie. Teraz som sa trafil aspoň dvakrát. Akože môžem byť? To je ešte horší meč, než mám. Kokšo. Ale zase... Teraz si hodíme tam to, čo nám ostalo. Stone, tin. Môžeme dostať katanu. Tam. To tam hodíme a možno nám padne niečo lepšie.
Tak, teraz moment pravdy, koľko to môže byť. Ešte horšie než tamto. Takže toto si xneme. Tieto dve veci sú oveľa horšie než už mám. Tak ideme semka. Tu ich predáme. Áno. Áno. Máme 204 zlata. Chcem si kúpiť nový tentok. Krompač. To sa tu na mňa joinu. To tak asi môže byť. Ty kokšo. Mogla tak idem ťažiť. Ako ja som oproti nemu strašne slabý. Oh no. A to musím makať. Takže toto je video a ja si už u konca. Nepodarilo sa nám urobiť náš testný cieľ, ale to nie.